Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šandor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Petra Vajdová, Lucia Gažijová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Nadie me lo quita, siempre seré yo su dueña, por la que no duerme, por la que se muere, por la que respira. Yo soy su mujer. Skrytá vášeň. Vôbec sa nemáš čoho báť. Počuješ? Musíš mi dôverovať. Ľúbim ťa, Libia. Ty vieš, že ťa ľúbim. Celým svojim srdcom. Bernardo, prečo? Bože môj, prečo? Detskou tváričkou spala pod vodou. Bola taká zvláštna a krásna zároveň. Vyzerala ako morská víla. Jej kučeravé vlasy sa krásne leskli. Máš naozaj divné sny. Zapôsobila na mňa Chimena. Ty sa máš. Ja som naopak vôbec nemohla spať. Stačí, keď si len spomeniem na to, čo tu predvádzala a je mi zle. Mám pocit, že explodujem. Žena je odporná zmija. A čo, ak je pravda to, čo vravela? Neurážaj ocka. Máš pravdu, stačilo. Už na ňu nebudeme myslieť. Ocko by sa ani neobzrel za dievčaťom, ktoré by mu mohlo byť dcérou. Zúfalý, mama. Kto? No predsa Reyesovci. V noci sa nevrátila. Ja som to vravela. To dievča je stratené, nevie sa ani vrátiť domov. Čo ak sa jej niečo stalo? Nič horšie sa jej už nemohlo stať. Starý bohač jej umrel, čaká od neho dieťa a v petách má tie beštie. Určite sa niekde skrýva a rozmýšľa, či sa má vrátiť domov, aby ju nezabili. Ak sa vás budú niečo pýtať, nič neviete, je to jasné? O tej hlupani nič nevieme. Dajte si kávu, doňa Gabriela. Nie, nič si nedám. Necítite sa dobre? Kvôli nej som celú noc nespala. Kvôli tomu dievčaťu. Libii. Povedali ste, že už ju nebudete spomínať. Až doteraz som dúfala, že si to celé vymyslela. Nerozumiem vám.
Teraz mi už rozumieš, Eva? Teraz mi už rozumieš? Musíme sa vážne porozprávať. Našla som ju náhodou v tvojej izbe. Dal ti ju Bernardo? Nie, señora. Tak odkiaľ ju máš? Mali ju medzi svojimi vecami. O všetkom si vedela. Don Bernardo sa mi zdôveril tesne pred svojou smrťou. Je to pravda. Mal s tým dievčiskom pomer a ona je teraz tehotná. Ako to mohol urobiť? Ako nás mohol tak oklamať? Bol rozhodnutý odísť s ňou. Jasné, no iste. Tak preto kúpil ten dom. Po toľkých rokoch manželstva ma chcel bez slova opustiť. Ty si to vedela a nič si mi nepovedala, Eva. Povedz, koľko rokov u nás pracuješ? Celý život. Prišla si veľmi mladá. Brali sme ťa ako súčasť rodiny. Nikdy som sa k tebe nesprávala ako k slúžke, ale ako k plnohodnotnému členovi našej rodiny. Prečo si ma zradila? Nezradila som vás. Ale ak si to myslíte, ešte dnes odídem. Nie, nechoď. Len chcem, aby si ma rešpektovala. Ale nie takto, doňa Gabriela. Nedovolím, aby ste na mňa zdvihli ruku. Eva. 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 Čo sa stalo? Udrela ťa? S dovolením, Don Martin. Daj jej pokoj. Teba do toho nič nie je. Zase si počúval za dverami? Prečo si udrela? Aby si vybila svoju zlosť, že to dievča hovorilo pravdu? Nevedela som, že som sa vydala za podlieka. Neháč všetku vinu na ňo. Aj ty si sa o to pričinila. Ak ťa podviedol, tak preto, lebo si ho sklamala ako manželka. Myslíš si, že to neviem? Myslíš si, že neviem, ako si sa k nemu správala? Steny tohto domu nie sú také hrubé, aby to utajili. To, čo Bernardo nenašiel, teba musel hľadať inde. To, čo si už si nedá. Eva, otvor mi. Eva, prosím ťa. Musím sa s tebou rozprávať. Eva! Naozaj chceš odísť? Nehovorím len tak do vetra. Som pokorná, ale mám svoju hrdosť. Po toľkých rokoch práce a lojálnosti neznesiem, aby ste ma ponižovali. Eva, prosím ťa, skôr ako niečo urobíš, vypočuj ma. Zachovala som sa k tebe nepekne. Odpusti mi, prosím. Keby si vedela, ako sa cítim, nevieš si to predstaviť. Vieš, Eva, je strašné zistiť,
že nebol tým mužom, za akého som ho mala. Že Bernardo ma možno podvádzal celý život. Eva, cítim sa hrozne. Prosím ťa, neodchádzaj, potrebujem ťa, Eva. Upokojte sa, doňa Gabriela. Ostanem. Ďakujem. Ďakujem, Eva. Fenix! Fenix! Ocko, čo sa stalo? Nič, zostaňte tam. Nechoďte sa. Juan? Prepáčte, ale nemám náladu. Práve volali z polície, Juan. Len mi nepovedzte, že už našli obžalovanú. Nie, buď pokojný, ale... našli nejakú mŕtvú ženu a chcú zistiť, či to nie je Líbia. Upokoj sa, Juan. Môže to byť niekto úplne iný. Vieš, aká je polícia, keď chce niekoho identifikovať. Juan. Zapíšte si všetky údaje. Kto z vás ju bude identifikovať? Prosím. Pôjdem ja. Naša sestra je mŕtva. Je mŕtva. Gabriela ťa presvedčila, aby si neodišla? To nie je dôležité, Don Martin. A kvôli nej odídeš, Eva. Môžeš mi veriť, že urobím neskutočný škandál. Ak bola nespravodlivá k tomu dievčaťu, tak na tebe sa nebude vršiť, sľubujem. Už je to za nami, Don Martin. Radšej na všetko zabudnime. Zabudnime? Už nedokážem zniesť, ako sa Gabriela správa. Ako môže byť taká? Moja nebohá manželka a ja sme nikdy neboli zlí ľudia. Je tak? Gabriela, čo sa deje? Vôbec nič. Prečo? Nie sme hluchí, mama. Počuli sme, ako ste na seba kričali. Hádala si sa so starým otcom a Zevou. Všetkému je na vine môj otec. Je neznesiteľný. Fernando, musíš mi pomôcť. V čom? Pohľadať nejaké sanatórium, kde sa o ňoho dobre postarajú. To
Myslíš vážne, mama? Starého otca nikam neodvezieš. Mýliš sa. Útočí na mňa čoraz častejšie. Už to neznesiem. Ako sa volala celým menom? Líbia Reyesová Guerrerová. Kedy zmizla? Pred 2 dňami. Môžete mi povedať niečo o jej priateľoch? Nič. Ona totiž nejakých nemala. Mala len nás. Kedy nám dajú jej telo? Hneď potom, ako urobia pitvu. Je pitva naozaj nevyhnutná? Áno. Taký je rozkaz. Všetky telá treba pitvať. Mala vaša sestra nejaké problémy? Nie, pokiaľ ja viem, nie. Myslíte si, že to bola nehoda, alebo skôr samovražda? Neviem. To musíte zistiť vy. Zabili ju. Juan, prosím. Bola to vražda. Nemala dôvod zabiť sa, mala v nás oporu. Musel ju zabiť ten chlap. Juan, prestaň s tým, nevieme, čo sa stalo. Nebudem s babelom mlčať a chrániť toho, kto je za to všetko zodpovedný. Jej smrť má na svedomí Bernardo Elizondo. On to bol. Kto je Bernardo Elizondo? Chlap, ktorý ju oklamal. Otec dieťaťa, ktoré čakala. Čo sa šíria? Čo sa stalo? Našli ju? Čo sa stalo? Čo s ňou je? Je naozaj mŕtva? Vieš, čo sa stalo? Zdá sa, že to nebude nič dobré. Reyesovci už vedia, čo sa stalo s Líbiou. Takže ju konečne našli, čo? Áno, našli. Ale mŕtvo. Prosím ťa, netáraj. Spáchala samovraždu. Skočila z mosta a vyplavilo ju na breh. Dnes ráno našli jej telo. Je to pravda? Aspoň to som počul. Vravia, že to bola nehoda, ale my vieme, že nie. Potom, čo sme ju v ten večer nechali v tom dome, bola ako zmyslov zbavená. Výborne, teraz sme v tom až po uši. Prečo sa miešate do toho, do čoho vás nič nie je? Pravil som vám, aby ste sa od nej držali čo najďalej. Len sme tej hlupani chceli urobiť láskavosť, to je všetko. Láskavosť, prosím ťa. Len počkaj, uvidíš, čo s nami bude, keď sa do toho všetkého zapletie polícia. Nikto z nás o ničom nevie. Ale veď vy ste to dievča presvedčili, mama. Ani slovo o tom, čo sa stalo. My sme Líbiu nevideli. Nikam sme ju nezaviedli. Je vám to jasné? Ak sa niekto z vás čo len jediným slovkom preriekne, oľutuje, že sa narodil. Nič o tom, dievčati, nevieme. Rozumiete? Prečo sa to muselo stať? Povedzte mi prečo! Ako je možné, že sme tomu nezabránili? Juan, ja som upokoj to sa. tušil! Vedel som to! Prosím, nechaj ho, nech sa vyzúri. Upokoj sa, aj tak to už nezmeníš. Uveril som, že s tým starým sviniarom budeš šťastná. A namiesto šťastia jej priniesol smrť. Nedokážem, ani si nechcem predstaviť, ako sa to stalo. Nechcem. Juan, preboha. To, čo sa stalo, je strašné, ale teraz musíme zistiť, kto je tomu na vine. Všetci sme na vine, neuvedomuješ si to, všetci! A predovšetkým ty. Nie, tak nehovor. Môže za to tvoja chamtivosť. Upokoj sa. Nič by sa Líbii nestalo, keby som jej nebol dovolil vziať si toho starého. Ibaže ty si zbadal zlatú baňu. Keď nám ukázal svoj dom, samé zlaté kľúčky, vedel si, že aj tebe sa ujde. Chcel si predať vlastnú sestru? Tak tu máš výsledok.
Tak to nie je pravda, tak to nie je, Juan. Aj ty máš zásluhu na jej smrti, ty sviniar! Preskočilo ti. Čo je to s tebou? No tak upokoj sa! Juan! To stačí! Juan! Zabili ju. Zabili ju. Neuvedomujete si, že ona by také niečo neurobila? Čakala predsa dieťa. Okrem toho rátala s našou pomocou. Zabili ju. Zabili ju a my sme dovolili, aby sa to stalo. Nikdy si to neodpustím. Nikdy. Čo si robila za dverami? Ja? Nič, Fernando. Špehuješ nás, Jimena? Čo ti to napadlo? Je to pravda. Odkedy? Chceš vedieť, čo robíme, keď sme sami? Ale prosím ťa, nešpehovala som vás, jednoducho som nemohla spať, tak som sa išla poprechádzať a zbadala som, že u vás sa svieti. Chcela by si byť na Norminom mieste? Čo to vravíš? Povedz. Chcela by si byť v mojom náručí, aby som ťa poboskal? Veľmi sa mýliš, Fernando. Pokiaľ viem, nemáš priateľa. Určite po nejakom túžiš. Čo si to dovoluješ? Chceš vedieť? Pozri. Počuj, toto si urobil naposledy. Ani keby si bol jediný chlap na svete, to mi ver. Stalo sa niečo, Franko? Nie, nič. Už niekoľko dní si tu nebol a ešte nikdy som ťa nevidela takto piť. Franko, čo sa stalo? Vieš, moja sestra umrela. Úprimnú sústrasť. Kedy sa to stalo? Našli ju dnes ráno. Bolo to ešte dieťa, malé iba 17 rokov. Ach, Franko. Franko, je mi to ľúto. To je naozaj hrozné. Nemal by som tu byť. Idem za bratmi. Nie, Franko, nechoď. Franko, prišiel si, lebo si potreboval počuť pár slov útechy. A dobre si urobil. Ver mi, ja ti pomôžem. Prosím ťa, Pačo, jednu fľašku na mňa. Ani zase. Tak už prestaňte. Livia! Čo sa deje? Čo je, Juan? Čo sa stalo? Upokoj sa. Len pokoj. Do pekla, kde je Franko? Je v kúpeľni. Umýva sa. Nešiel von? Nie.
Nie. Čo sa stalo? Snívalo sa mi o Líbii. Bola s nami presne tak, ako pred pár dňami. Bola tu. Nie. Presvedč ma, že nie je mŕtva, prosím ťa. Upokoj sa. Povedz, že to nie je pravda. Upokoj sa, Juan. Tiško. Neplač. Oskar, povedz, že je to len nočná mora. Povedz, že žije. Povedz, že naša sestra žije. Upokoj sa, Juan. Odpočíň sa. Prisahám, že nebude mať pokoj, kým nepomstím tvoju smrť, sestrička. Vinník! Či vinníci zaplatia za ňu krvou! Za to, ako ti ublížili. Prisahám. A to prisahajú aj moji bratia. Teraz prisahajte aj vy. Aj ja prisahám, Juan. Prisahám. Prisahám. Môžem vedieť, kam ste sa vybrali? Do parku, starý otec. Dnes je tam burza. Ako rýchlo ste prestali oplakávať svojho otca? Nejdeme sa zabávať. Niečo sme slúbili otcovi Epifaniovi. Ideme vyzbierať peniaze pre chudobných ľudí. Veľmi zaujímavé, ale mám pocit, že to, čo čítam, je ešte zaujímavejšie. Myslím, že sa ťa to týka, Gabriela. Píšu, že nejaké mladé dievča skočilo z mosta a zabilo sa. Čo to má spoločné so mnou? Možno je to práve tá dievčina, ktorá tu bola pred pár dňami. Chceš to vidieť? Nie. Nemám záujem. Absolútne ma nezaujíma smrť cudzích ľudí. Nie som morbídna ako ty. Vypočuj si toto. Nie, nič počúvať nebudem. Prečo mi chceš neustále znepríjemňovať život, otec? Zakážem, aby ti nosili noviny. Som si istý, že to bolo to dievča. Je to celkom možné. Počkaj. Idete z cintorína však. Áno, seňora. Pochovali ste Líbiu. Presne tak, seňora. Chúďatka. Veľmi som chcela ísť s vami, ale mám toľko práce okolo domu a obchodu, že nemám chvíľku času. To nič, doňa Hortensia. Nechceli sme, aby šiel niekto s nami. No, len som vám chcela popriať úprimnú sústrasť. Nemyslíte si, že smrť toho anielika sa ma nedotkla? Veď mala celý život pred sebou. Poďte, nech vás objímam. Seňora, prosím, nemáme náladu. Ďakujeme. Tak mi aspoň povedzte, ako zomrela, čo sa vlastne stalo? Seňora, zatiaľ nič nevieme, dobre? Musela to byť nehoda. Veď ako by sa také šťastné dievča mohlo zabiť? Okrem toho sa mala čoskoro vydávať za toho Teraz Milana. ma dobre počúvajte. Vaše reči nás nezaujímajú a nepchajte nos do toho, čo sa vás netýka, počujete? Poďte. Už sa viac nechoďte. Nepribližujte sa k nám. Vy a vaša rodina nám leziete na nervy. Čo si to tí ubožiaci vôbec dovolujú? Videl si? Aj po smrti vlastnej sestry sú rovnako namyslení. Dúfam, že tu dlho nezostanú. Tak im treba. Zaslúžili si to. Tvoj! Nafúkanci. Môžem sa na nich vykašľať. Čo povieš na tohto?
Na môj vkus je privysoký. Mne sa páčia vysoký a silný. Keď si predstavím, že ma objímajú, celá sa trasiem. Jimena, prestaň tak pokukovať po mužoch, lebo si to mama všimne. Šli sme von, aby sme aspoň na chvíľu nemysleli na našu tragédiu. Čo povieš na nášho švagra? Prečo sa na to pýtaš? Myslím ako na chlapa. Je vychovaný, vzdelaný, má správnych priateľov, precestoval celý svet. Ale prosím ťa, ja mám na mysli niečo úplne iné. Počuj, nemyslíš, že Fernandovi niečo chýba? Nerozumiem ti. Je namyslený, ale uznávam, že aj príťažlivý. Všimla si, jeho vzťah s Normou je totálna katastrofa. Ani sa nepoboskajú. To ona vytrvalo ho odmieta. A on mlčky ju pozoruje a neopováži sa jej ani dotknúť. Ty špehuješ Jimena. Ale nie bez príčiny. Robím si o nich vážne starosti. Keby som bola Norma, neodmietala by som ho. Podľa mňa je problém v Norme. Nie v ňom. No to už stačilo. V každom prípade nemáš do toho čo strkať nos. Dobre ti radím, sestrička. Nepleť sa viac do ich súkromných záležitostí. Oceňujem, že si sa poponáhľal. Vaše prianie je mi rozkazom, drahá svokra. Tak čo poviete na ten dom dôchodcov? Vyzerá celkom dobre. Nie len to, je to veľmi príjemné miesto práve pre takých ľudí, ako je Don Martin. Ak ho tam umiestnime, nemôže sa sťažovať. Viem, že sa mu to nebude páčiť. Ale už ho dlhšie neznesiem. Mám ho rada, vážim si ho. Ale zmenil sa na starého frfľoša, ktorý nás stále uráža. Správa sa k nám, ako by sme boli jeho nepriatelia a nie jeho rodina. Všetko je pripravené. Stačí iba povedať a okamžite poňho prídu. Kedy sa s ním porozprávate? Prosím? S mojím otcom sa nedá rozprávať. Treba ho prekvapiť. Inak ho z domu nedostaneme. Nikto nenamietal a my sa konečne od neho oslobodíme. V žiadnom prípade odtiaľto neodídem, nikto ma odtiaľto nedostane. Nebránte sa, Don Martin, odvedieme vás na miesto, kde sa vám bude páčiť. Kam ma to do čerta chcete Do špeciálneho sanatória, kde ťa vyšetria a budú sa o teba dobre starať, ocko. Nie, prečo by ma vyšetrovali? Som z vás Ocko, v tvojom veku sú vyšetrenia nevyhnutné. Je to pre vaše dobro, Don Martin. Pre moje dobro čerta starého. Chcete sa ma zbaviť? Myslíte, že to neviem? Chcete ma strčiť medzi samých dementných starcov? Nechcem skončiť v takom väzení, rozumiete? Nechcem, to radšej zabijem túto potvoru. Nehovor hlúposti, ocko. Eva, prines jeho kufor, rýchlo. Eva, ani sa nehni, to je rozkaz, nikam nechoď. Čo tu tak stojíte? Pomôžte mi ho dostať do sanitky. Už je skoro v sanitke, o chvíľu ho odvezú. No určite. To ja nedovolím. Norma, prosím ťa, Prestaňte s tým, pustite ma! Dobre si to premyslí, Norma. Nie, nechcem skončiť na staré kolena v blázici. Nebuď tvrdohlavý, otec, prosím ťa. To nie je nejaké väzenie, je to veľmi príjemné sanatórium. Sú tam mníšky a sestry, ktoré sa o vás budú dobre starať vodne v noci. Preboha, mníšky, nenávidím tie posorky. To radšej zostanem v tomto pekle, kde poznám svojich katov. Eva, nedovolila by ma Nemôžem vám pomôcť, Don Martin, ľutujem. Okamžite ho pustite! Počujete? Zložte ho! Upokoj sa, starý otec. Už som pri tebe. Norma, ustup a nezhoršuj ešte viac celú situáciu. Neustúpim. Skôr ako odvezíte jeho, budete musieť odviezť mňa. Nikam nepôjde, mama. Čo si to dovoluješ? Nie sa vyzúr, ale nedovolím, aby sa starému otcovi ubližovalo. Ani sa k nemu niekto zle správal a niekam ho odvliekol. Počula si ma, to nedovolím. Ty tomu nezabrániš, nikto iný. Nechajú, nech sa konečne zbaví nepotrebného starca. Nepohnem sa od teba, starý otec. Norma, ústup. Prikazujem ti to ako tvoj manžel. Som tvoja manželka, ale aj jeho vnúčka. A nedovolím, aby ho niekam odvliekli a ubližovali mu. Len cez moju mŕtvolu.
Norma, neskúšaj moju trpezlivosť. Je našou povinnosťou dohliadnúť na zdravie starého otca. Už s nami nemôže naďalej zostať. Niečo sa ťa spýtam, mama. Keď ty budeš v jeho veku, bude sa ti páčiť, keď toto urobíme s tebou? Aj my by sme ťa mohli zavrieť do sanatória, aby si nám už nezavadzala. Ha? Roky letia veľmi rýchlo. Ani sa nenazdáš, mama? A budeš na tom presne takisto, ako teraz starý otec. Otec nikam nepôjde. Páni, môžete odísť. Gabriela, nepodarilo sa nám zbaviť Dona Martina. Nenapadlo by mi, že Norma takto zareaguje. Je rebelka ako môj otec. Mrzí ma, že som ju v tvojej prítomnosti udrela. Možno nie Don Martin by mal odísť z tohto domu, ale my s Normou. Nie, kdeže? Napriek všetkému nechcem, aby Norma odišla. Don Bernardo nám chcel darovať dom, o ktorý sme ho prosili. Však viete, že ho kúpil. Koho sa snažíš oklamať? Ten dom nekúpil vám, ale svojej milenke. Tak je to. O istých veciach sa nechcem rozprávať, aby som sa zase nerozčulila. Dobre, ale už keď ten dom kúpil a nikto v ňom nebýva, prečo sa doň nemôžeme nasťahovať my s Normou? Potrebujeme predsa súkromie. Už som ti povedala, že chcem mať Normu pri sebe. Ale ak ti tak prekáža, že musíš žiť s nami pod jednou strechou, ponúknem ti inú možnosť. Akú inú? V zadnej časti haciendy dám postaviť domček. Bude sa ti tam páčiť? Nie, to je veľmi nepraktické. Prečo nie? Práve naopak, tak budeš spokojný aj ty, aj ja. Zajtra zavolám architektov, nech to naprojektujú. Zdá sa mi to zbytočná práca a skončíme pri tom istom. Nie, nebude to také isté. Pretože napriek tomu, že budete bývať blízko, budete mať aj svoje súkromie. Fernando, nechci, aby som sa odlúčila od Normy. Nechcem sa odlúčiť od žiadnej z mojich dcér. Vy si myslíte, že budete navždy spolu? Sarita a Jimena sa môžu čoskoro vydať. Ale kým sa tak stane? Chcem, aby zostali tu. Pri mne. Nie som egoistická, ale... Vieš, Fernando, po svete chodí veľa zlých ľudí a môžu im ublížiť. Chcem ich chrániť pred všetkými možnými nebezpečenstvami. Ja to len tak nenechám. To teda nie. Prisahám, že za smrť mojej sestry musí niekto zaplatiť. Zaplatí. A bude to už čoskoro. Veľmi skoro. Nehľadajte vinníkov za smrť vašej sestry. Prišli sme k záveru, že to bola samovražda. Ak to urobila, tak nie bez príčiny. Hovorím vám, že na vine je Bernardo Elizondo. Nevieme posúdiť, do akej miery je tento senior vinný, ale nemôžeme obviniť mŕtvého. Čože? Počkajte, nerozumiem. Overovali sme si vaše tvrdenia. A nebolo ťažké zistiť, kde senior Elizondo pracuje. Bol to všeobecne známy a uznávaný človek. Počkajte, prosím, akože bol? Don Bernardo Elizondo zomrel nedávno pri nehode. Vy ste to nevedeli? Nie, to sme netušili. Nevedeli ste ani to, že ten senior bol ženatý? Ženatý? Áno, a dosť dlho. Žil so svojou ženou a 3 dospelými dcérami. Ten prekliatý starý podliak.
Ako len mohol tak oklamať našu sestru? A nás všetkých takým podlým spôsobom. Mŕtvych by sme nemali súdiť. Ale objektívne, Elizondo nekonal správne. Vaša sestra sa dozvedela o jeho smrti a zo zúfalstva si siahla na život. Bola príliš mladá, aby dokázala čeliť skutočnosti. Okrem toho netreba zabúdať, že čakala dieťa. Ako vidíte, z tejto tragédie nemožno viniť nikoho. Jediné, čo vám zostáva, je zmieriť sa s tým. Som zvedavý, čo to má ten chlapík v ruke. Už chvíľu ich pozorujem. Chodia hore dolu a tvária sa veľmi čudne. To je architekt, Don Martin. Architekt? A na čo do čerta potrebujú architekta? Doňa Gabriela sa rozhodla postaviť domček pre Normu a Fernanda. Domček tu na haciende? Tak som to pochopila. To bude jeden z ďalších brilantných nápadov váženého Dona Fernandita, ktorý neustále niečo chce. Nemá v sebe ani štipku hanby. Ako bude riešený vchod? Ako sme sa dohodli, chceme samostatný vstup. Mám tým na mysli samostatný vjazd pre auta. Prepáčte na chvíľku. Prosím. Ďakujem. Ako vidím, nesúhlasíš s tým, čo chce urobiť tvoja mama. A ty si spokojný? Nie je to celkom podľa mojich predstav. Vieš, že túžim po totálnej nezávislosti. Ale Gabriela sa nechce od teba odlúčiť. Takže s tým musím súhlasiť. Nech sa stane čokoľvek. Náš vzťah sa tým určite nezmení. Nie, drahá. Už čoskoro bude všetko inak. Pretože budeme sami. Nikto nás nebude rušiť. Začneme žiť ako muž a žena. Hoci ťa to bude stáť veľa námahy. Mám sa s tým zmieriť? Čo je to za hlúposť? To už naozaj nikomu nezáleží na osude druhých ľudí? Ten starý sviniar pobláznil našu sestru a ona sa kvôli nemu zabila. A život ide pokojne ďalej. Tak to teda nie. Chcem vedieť všetko o Bernardovi Elizondovi. Chcem sa rozprávať s jeho rodinou. To nemá zmysel. Čo im chceš vyčítať? Hádam sa neuspokojíme s vysvetlením polície. Inšpektor predsa povedal, že vinníka jednoducho niet. A ja chcem prísť na koreň veci, Franko. Ešte je tu pár neobjasnených vecí. Juan, ak chceš, pôjdem na políciu a vypýtam si adresu rodiny Elizondovcov. Pochybujem, že ti ju dajú. Máme na to plné právo. Čo chcete od ľudí, ktorých naše nešťastie vôbec nezaujíma? Už si zabudol, ha? Zabudol si na prísahu nad Líbijným hrobom, čo? Juan, nemáš sa komu pomstiť. Líbia aj Elizondo sú mŕtvi. Niekto za to zaplatiť musí. Nebol to zločin, ale samovražda. Bol to zločin, nech sa na to pozeráš ako chceš. Oklamal ju a zviedol. Je mŕtvý, no a čo? Vyhľadáme jeho rodinu. A to za každú cenu. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.